Ideme. Takže, vážení privlačoví priatelia, vitajte. Dneska by som vám radi predstavil nylon od Varivasu s názvom Side Edition. Je to nylon, ktorý je postavený na to, aby ste ho veľmi dobre videli. Obsahuje povrchové úpravy, ktoré robia tento silón veľmi odolným, veľmi pevným, veľmi hladkým, aby ste ho ďaleko nahadzovali. Nechcem vás teraz obťažovať podrobnosťami, premietnem vám ich sem niekde do grafiky. Pre tých, ktorých zaujímajú aj technické špecifikácie, jedna povrchová úprava nesie označenie SPV a druhá povrchová úprava nesie označenie SPT. Kombináciou týchto dvoch povrchových úprav sa docielilo to, že nylon je extrémne hladký a extrémne odolný voči odieru. Proste to, čo od nylonu, ktorý je určený na prívlač, na divoké ryby, očakávate. Dneska však, ako vidíte, tu nie som sám, je tu so mnou aj Jaro Petríček, dlhoročný pretekár v prívlači, ktorý si odpretekal tečúcu vodu, ktorý si odpretekal Troudareu. A ja som ho sem zobral preto, aby som mu položil jednoduchú otázku. Jaro, prosím ťa, ako pretekár, mne, aj zákazníkom, povedz, na čo ti je nylon, ktorý je dobre vidieť? Na čo to využiješ? Tak ja už teraz menej. Teória zostáva, prax už je slabšia, ale k tej otázke. Farebný silón na tečúcich vodách sa väčšinou pstruhy chytajú na čistých vodách. A chytá sa tak, že vy dosledovávate nástrahu. Vy vidíte wobbler, vy vidíte rotačku, plandavku, čo hádžete. Keď robíte aj twitching, tak sledujete tú nástrahu, či vám vybehne za ňou obstruh. A tým, že je farebný silón, vy veľmi ľahko zistíte, kde máte nástrahu už po náhode, zbadáte, kde vám silón vchádza do vody a približne viete sa nadstaviť, kde asi tú nástrahu očakávať, aby ste ju nestratili z dohľadu. Samozrejme, na ten farebný silón sa nadväzcové priezračné fluorokarbóny dávajú, ale ten farebný silón je presne na to, jak si povedal, aby si ho dobre videl, aby si, aj keď ti ujde pozornosť, mohol veľmi rýchlo dosledovať, kde tú nástrahu máš a aby si ju videl. Veľa záberov na tejto čistej vode využijete tak, že vlastne vidíte záber, vidíte rybu, či sa vám oblískla, či vybehla za tým a k tomu slúži farebný silón k ľahšiemu dohľadávaniu samotnej nástrahy. Dobre, ďakujem. Pokiaľ chcete vyskúšať tento typ lovu, kde naozaj máte kontakt s nástrahou aj vizuálne, vyskúšajte Varivas Side Edition. Veľmi dobrá voľba.